útorkové správy z Rea sa práve začali. Vítame vás pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, aké novinky čakajú na pacientov v Žilinskej nemocnici, čo bude s bývalou botanickou záhradou v Martine. A pozrieme sa aj na švárnych junákov, ktorí by vo svojom netradičnom športe prekonali aj zubatú. Žilinská nemocnica má nový CT prístroj a najmodernejší rentgen. Ako sa skvalitnia a zrýchlia vyšetrenia pacientov, si pozrite v nasledujúcej reportáži. Za účasti ministerky zdravotníctva Andrej Kálavský bolo dnes v Žilinskej nemocnici otvorené nové CT pracovisko. Fakultná nemocnica s poliklinikou zároveň dostala najmodernejší rentgen vo svojej histórii. Chodíme po Slovensku a snažíme sa obnoviť proste jednoducho prístroj vybavenie našich nemocníc, ktoré bolo dlhodobo zastaralé. Pred dvoma rokmi ohlásilo ministerstvo obstarávanie nových postelí, lineárnych urýchľovačov, výpočtovej techniky aj nové CT prístroje pre 13 nemocníc na Slovensku. Nikde nebola ani časť žiadneho z týchto tendrov doteraz spochybnená. Začali sme na nejakých českých a respektíve európskych cenách. Tak tá úspora bola na 13 prístrojoch 15 miliónov eur. A v prípade lineárnych urýchľovačov tam sme niekde až okolo 50 miliónov eur a pri posteliach sme 8 miliónov eur. Ráš tvrdí, že každý nákup má v cene aj záručný servis na 8 rokov. Cena nového CT prístroja je necelých 805 tisíc eur. Stavebné práce zrealizovala Žilinská nemocnica s nákladmi vo výške 10 200 eur. A pôvodné CTčko, ktoré sme tu mali nainštalované, tak prakticky ho ideme dať na urgent, tak aby vlastne urgentné veci, ktoré prichádzajú a sú veľmi ťažké, aby sa mohli spraviť priamo teda na urgent. Na tomto CT-čku sa prakticky riešili len plánované zákroky. Pomocou monitoru, ktorého rameno visí nad CT prístrojom, nemusí lekár počas intervenčných zákrokov odbiehať do vedľajšej kabinky. Pod priamou CT kontrolou so stropným monitorom, ktorý nám v reálnom čase ukazuje zábery toho zákroku, ktorý robíme, je samo sebe obrovským prínosom. Vďaka novému CT-čku zvládnu lekári a sestry o približne 20% rýchlejšie vyšetriť pacienta a o 70% rýchlejšie získavajú 3D snímky. Výrazne sa zvýšila rýchlosť procesu samotných 3D obrázkov a taktiež software, ktorý prišiel s novým CT-čkom, umožňuje celkovo oveľa rýchlejšie spracovanie, aj sú kvalitnejšie a potrebujem urobiť menej krokov na to, aby som získal ten obrázok ako taký. Nový CT prístroj dokáže skenovať takmer 20 cm za sekundu, čím je k pacientovi šetrnejší a skráti aj čakaciu dobu. Pre televíziu RAJ, Zuzana Gadušová. Pracovný portál profesia.sk dnes zverejnil nový rebríček vysokých škôl podľa prezerania životopisov. Najvyššie sa v ňom umiestnili absolventi Ekonomickej univerzity v Bratislave. Najväčší záujem bol o životopisy ekonómov, účtovníkov a mzdových pracovníkov. Rebríček nehodnotil úroveň vyučovania na školách, iba uplatnenie absolventov na trhu práce. V rámci rebríčka fakult sa v prvej peťke ocitli až 4 fakulty zamerané na informatiku. Bývalá botanická záhrada v areáli etnografického múzea v Martine sa po rokoch opäť prebrala k životu. Množstvo stromov, krásne a tiché prostredie ponúkajú ideálne podmienky na relax. Prechádzka parkom isto stojí za to. V reportáži vás s ňou prevedieme a prezradíme aj niečo z minulosti. Záhradu plánovali už pri výstavbe budovy etnografického múzea v roku 1928. Vytvoriť sa ju sám prihlásil významný československý záhradný architekt Jozef Vanek. V živote tu nebol, čiže všetky technické detaily, ktoré spolu riešili cez korešpondenciu, čiže na diaľku. Nevidel to ani na fotke. Potom až v 40. rokoch mu myslím, že poslali prvé fotografie, že ako vlastne záhrada vyzerá. Jedným z dôsledkov bolo zrejme aj rozhodnutie umiestniť jazierko s vodnými rastlinami medzi lipy, ktoré vyrástli, na miesto vrhajú neustále tieň a rastliny vo vode tak nemajú šancu vyrásť. Našli by sa aj iné nelogické rozhodnutia. Kedysi bol súčasťou záhrady vodný systém. Napájala ho hlboká studňa, ktorá je pod múzeom. Architekt ho však navrhol skôr pre teplejšie podnebie. Je to plitké, ten profil je tam možno metrový, vodné rastliny, ktoré by tu boli celoročne, by tu neprežili. Vodný systém chcú obnoviť tak, aby rastliny prežili. Od svojho vzniku prešla záhrada viacerými úpravami. Pôvodne tu mal vyrásť len park. Neskôr sa rozhodlo, že bude botanická. A tak ju začali naplňať lúčnymi kvetmi z okolia Malej a Veľkej Fatry. Aj tohto nápadu sa nakoniec vzdali. Záhrada má skôr taký arboristický charakter, čiže sú tu zbierkové dreviny z celého sveta a je tu len
pár drevín, ktoré sú domáce. Čiže oni sa snažili práve doviesť sem čo tie najexotickejšie druhy. Rastie tu ihličnan, ktorý dokáže odolať požiaru. Pôvodný japonský javor, borovica s obrovskými šiškami, aj niekoľko zaujímavých kvetov. Záhrada sa postupne kultivuje, najmä vďaka obľúbeným jarným brigádam Hýbaj hrabať. Je otvorená v otváracích hodinách múzea, takže okrem pondelka, každý pracovný deň od 9. do 5. a cez víkend v sobotu a v nedeľu od 10. hodiny do 6. Vstup do záhrady je bezplatný. Konajú sa tu aj rôzne pikniky, koncerty či svadby. A kto chce, môže si v tieni vzácnych stromov prečítať aj knižku z knižnej búdky. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Polícia opäť prosí o pomoc pri pátraní. Tentokrát hľadá nezvestného muža z Čadce. 28-ročný Andrej Šamaj o sebe nepodal žiadnu informáciu od rána 11. júna 2018. Jeho telefón je nedostupný. Andrej je štíhlej postavy, má krátke svetlohnedé vlasy, modré oči a výšku asi 180 cm. Akékoľvek údaje, ktoré by mohli dopomôcť k jeho nájdeniu, podajte prosím polícii na čísle 158. Predvečer nedožitých 90. narodenín pripravili poetke, textárke a spisovateľke Kataríne Hudecovej hudobný program zložený z jej hudobných a básnických textov. Priatelia, rodina a sympatizanti, ktorí s ňou mali česť byť v kontakte, si prišli zaspomínať. Vydala 33 kníh, no známa bola predovšetkým ako textujúca diva. Mnohí ani netušia jej podiel na prvej bratislavskej líre. Narodila sa na západnej Ukrajine a ešte v ranom detstve utiekla s rodičmi zo strachu pred Stalinom do Československa. Od 14 rokov ťažko pracovala. Kde však mohla, využila knižnice svojich chlebodarcov a čítala, čo jej prišlo pod ruku. To sa výrazne odrazilo na jej neskoršej tvorbe. Dnes mnohí autori, aj keď píšu vo voľnom verši, tak sú ťažšie interpretovateľné, je to skôr čítanie, tá poézia pod lampou, ale ona mala práve tú poéziu takú angažovanú, spoločenskú, častokrát aj kritickú, ale aj veľmi láskavú. Vydala sa do trenčianskych Teplíc, kde písala pre autorov populárnej hudby. Prvú bratislavskú líru síce prevalcoval Karel Gott, no súťažila aj Eva Pilarová s textom Kataríny Hudecovej Ako mám žiť bez teba. Bohužiaľ písnička nevyhrála, ale mám na to hezkou spomínku, protože jsem dostala cenu za nejlepší interpretaci. Ako mám žiť, jediný, ty to vieš. Vedeli sme, že chodí na súťaže, že bola na líre, to si pamätám veľmi dobre, keď bola na bratislavskej líre v tom roku 1966, pretože sme ju sledovali, otec nás donútil. Sedeli sme všetci traja pri televízii a tato hovoril, toto je vaša mama, buďte na ňu hrdí. Na hudobne aktívnu mamu si spomína aj mladšia Vierka. Na sviatok žien jej kúpila knihu. Bolo to pre ňu také prekvapenie a ja hovorím, nikdy som nevedela, že bude mať takú slávnu mamičku, takže ja som to takto asi vnímala. Katkine básne doteraz odznievajú na recitačných súťažiach a rezonujú aj u mladších interpretov. Poznala som aj jej zbierky básni a jej knižky a hlavne som teda poznala Katku Hudecovú. Lucia Naďová, Televízia Raj. Poškodené čelné sklo, pravá strana auta a chýbajúca pravá zadná pneumatika. To boli znamenia, ktoré nasmerovali pozornosť občanov na autoznačky Porsche Cayenne. A okrem výzoru auta aj štýl jazdy. Policajná hliadka tak ešte minulý piatok pred obcou Turany skontrolovala jeho vodiča. Občania mu predtým ponúkli pomoc, on ju však odmietol. Napokon mu bolo v dychu nameraných viac ako 1,5 promile alkoholu. 45-ročný vodič je teraz obvinený z prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Úradné hodiny v klientskom centre v Žiline dnes na hodinu prerušili. Dôvodom bol nácvik evakuácie budovy. Podľa zákona je nutné vykonať cvičenie raz ročne. S analyzovaním pripravenej akcie dokážu odstrániť mnohé nedostatky a dokážu tak predísť životu ohrozujúcim situáciám. Budovu klientského centra pri okresnom úrade v Žiline dnes evakuovali. Dôvodom bol protipožiarny a protiteroristický nácvik. Samozrejme, potrebovali sme preveriť symbiózu jednotlivých zložiek, policajných, ako aj hasičských, krízového manažmentu okresného úradu a spoluprácu
všetkých zamestnancov, ktorí sa v budove klinického centra nachádzajú. V budove sa počas pracovného ruchu nachádza denne okolo 500 ľudí. Tí museli v priebehu 10 minút opustiť priestory klinického centra. Výhrážky o uložení bomby či iných útokoch sú v súčasnosti na dennom poriadku, a tak sme sa spýtali, či dokázali kompetentní krízovú situáciu zvládnuť. Po tej personálnej stránke prebehlo cvičenie úplne bez problémov, teda organizovanosť zamestnancov, jednotlivých vedúcich odborov, na to v podstate sú pripravení. Skôr sme sa stretli s inými technickými problémami. Úlohou polície bolo asistovať a zabezpečovať plynulosť dopravy, ako aj plynulý prechod všetkých osôb, ktoré sa nachádzali v klientskom centre. To znamená prejedenie chodcov na tzv. Zberné miesto, kde sa títo osoby zhromaždili. Cvičením zistili, že neboli otvorené všetky únikové východy. Vyhlasovanie poplachu bolo navyše podľa prednostu nejasné. Netrpezliví klienti počas cvičenia postávali vonku. Podľa zákona je nutné vykonať takúto previerku raz ročne. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Žiaľ, ani dnes sa v našom spravodajstve nevyhneme smutným témam. V nedeľu nás navždy opustil zakladajúci člen štátneho komorného orchestra Žilina, pedagóg a dirigent Pavel Bienik. Jeho bohatú kariéru a pestrý život si budú môcť ľudia pripomenúť na poslednej rozlúčke. Tá sa uskutoční v stredu 13. júna o 14. hodine na Starom cintoríne v Žiline. Česť jeho pamiatke. Partia nadšencov zo žilinského združenia Čarozem sa rozhodla zašportovať si ako naši predkovia. Do rúk zobrali kosy a pod sadom v Kotrčinej Lúčke pripravili preteky. Radosť z nich mali hlavne dámy. Pre niekoho relax, pre iného náročný šport. Tradičné kosenie prináša hneď niekoľko benefitov. V lete do fitka je úplne zbytočné, to je... Treba sa popýtať nejakých susedov, či nepotrebujú pomôcť s kosením, zobrať kosu do ruky. Nehučí to, nesmrdí to a ešte si pri tom človek aj celé telo, alebo tá hornú časť tela si pri tom vie veľmi dobre vypracovať. Náročná disciplína si vyžaduje dôkladnú prípravu, nie je totiž kosa ako kosa. Týmto pohybom vlastne sa rozťahuje ten materiál, ktorý potrebujeme zúžiť do takej hrúbky, aby to bolo vlastne... aby to rezalo tú trávu s ľahkosťou. Nadšenci zo žilinského združenia Čarozem chcú prostredníctvom aktivít našich predkov ľuďom ukázať, že aj v uponáhlanej modernej dobe sa dá spomaliť a vydýchnúť. Vytvoriť nejaký priestor, kde by sa všetkými možnými metodami ľudia mohli vrácať k tradíciám, k sebe, k prírode, ku koreňom. Kým chlapi sa predháňali v tom, kto najviac pokosí, dámy si pochvalovali hlavne to, ako títo netradiční športovci vyzerajú. Joj, no tuto niektoré účastničky tvrdia, že sexy. Pre televízu Raj Tomáš Ďutka. Georgi Tevzadze, tak znie meno prvej akvizície v radoch futbalistov MŠK Žilina. 21-ročný Gruzínčan podpísal s klubom zmluvu do 30. júna 2021. V minulosti reprezentoval Gruzínsko v mládežníckych kategóriách. Bývalý hráč Dynama Tbilisi bude druhý Gruzínčan, ktorý si oblečuje dres Šošonov. Georgi je ľavý obranca, ktorý dokáže hrať aj na krídle. Šancu predviesť sa bude mať v príprave na sezónu, ktorá sa začne už vo štvrtok. Pozrime sa na zajtrajšie počasie. Streda bude polojasná, miestami sa vyskytne dážď či dokonca búrky. Najvyššia denná teplota 23, najnižšia nočná 14 stupňov Celzia. Správy z Raja sú pomaly na konci. O chvíľu sa však začína nová relácia Cinema Paradise. Preto neprepínajte a zostaňte s nami. Pri správach z Raja sa znovu vidíme zajtra o 18.45.